Dobrý večer, vítam všetkých bardzo Príjemný srdečne. dobrý večer, milí priatelia, všetkých vás srdečne pozdravujem. Pevne verím, že sme tu naozaj vo veľkom počte zhromaždení. Dajte prosím vedieť, pošlite nám srdiečka, že už očakávate tento webinár, ktorý bude celkom iste nezabudnutelný. Prečo? Pretože vám dnes budeme prezentovať novinky. Aké novinky? Také, o ktorých zrejme ešte nikto nikde nepočul. Pokrývajú tie naše sociálne médiá. Všetko sme držali v tajnosti až po dnešný deň, aby tento webinár bol pre vás oveľa zaujímavejší a atraktívnejší. Vedím, že tých srdiečok je celá kopa, všetci sa aktívne zapájajú a pre mňa to je veľká česť, že môžem začať tento náš dnešný webinár. Tento webinár sa bude týkať dvoch nových kozmetických produktov, ktoré budú pasovať a jednoducho sa zasadia do tej našej línie kozmetiky pro kolagen. Aby som mohla prejsť k našej dnešnej téme, ja samozrejme sa ešte v krátkosti predstavím, pretože sú tu aj osoby, ktoré sú s nami po prvýkrát, tak iba v krátkosti poviem, že som riaditeľkou oddelenia výskumu a vývoja spoločnosti Duolife a spolu so špecialistami z môjho oddelenia R&D pripravujeme pre vás nové produkty, nové implementácie a realizujeme samozrejme všetky tie procesy aj všetky výskumy, ktoré sú spojené s uvedením našich nových produktov na trh. A teda, aby som ešte neprezradila, čo máme dnes pre vás prichystané. Možno sa už domýšľate, čo by to mohlo byť, aká to je kozmetika, aká to je novinka, čo si dnes tu odhalíme a o čom konkrétne budeme hovoriť. Pozor, po prvýkrát máte možnosť si pozrieť najnovšiu kozmetiku z línie Pro Collagen Duolife. Prvou z tej kozmetiky je tonikum na tvár, ktoré má tiež funkciu rozprašovača. Vidím tu veľký potlesk, objavujú sa srdiečka, veľká radosť z vašej strany, pretože práve v tejto sérii Pro Collagen je to tá kozmetika, ten produkt, ktorá nám absolútne chýbala, ale nie len nám, určite aj vám. Dostávali sme celé množstvo správ, informácií, e-mailov, telefonátov, otázok na konferenciách, podujatiach, že či sa objaví tento toner v našom portfóliu, alebo či sa vráti do nášho portfólia a o chvíľočku sa presvedčíme, ako veľmi je tento produkt dôležitý práve v našom portfóliu. A ako druhý produkt v našom prokolagénovom portfóliu sa objavuje niečo, čo sme doposiaľ v našom portfóliu nemali, pretože doteraz sme nemali žiadny takýto tvárový peeling a dnes prichádzame s novým kozmetickým prípravkom z tejto línie prokolagén, ktorý má mimoriadne inovatívnu formulu. A tento produkt sme pripravili preto, pretože aby sa odlišoval niečím špecifickým voči tej konkurenčnej kozmetike, ktorú ste mali možnosť používať na svojej ceste životom. Preto, aby ste jednoducho vedeli, že náš produkt je tým produktom, ktorý stojí za to, aby ste ho odporúčali. Je to jednoducho ten produkt, ktorý je najcenejší, ktorý má najviac tých diskriminantov, tých identifikačných znakov, vďaka ktorým má neopakovateľný a jedinečný účinok. Kým však priblížim tieto dva produkty, tieto dve novinky, dvoch hrdinov dnešného webinára, chcel by som iba v krátkosti spomenúť pre tých z vás, ktorí dnes na dnešnom webinári sú po prvýkrát a možno ešte nepoznáte celú ponuku, celú kozmetiku z našej línie ProCollagen. Chcela by som jednoducho pripomenúť, pre koho je táto línia alebo séria určená. Je to možné
skomentovať jedným či dvoma slovami. Je to určené pre každého, alebo takmer pre každého. Je to línia kozmetiky, ktorá je určená pre takú pokožku, na ktorej pozorujeme prvé príznaky starnutia. A prvé príznaky starnutia pokožky nie sú akoby spojené s našim biologickým vekom alebo s biologickým vekom pokožky, ale u jednotlivých osôb to záleží od rôznych faktorov, napríklad od miesta bydliska, alebo napríklad pokojne od stravy, ktorú daná osoba konzumuje, alebo či táto osoba používa ošetrujúcu kozmetiku od najmladšieho svojho veku. Jednoducho tých faktorov je celé množstvo a oni práve vplývajú na to, v akom stave, v akej kondícii je naša pokožka a či sa na nej objavujú prvé príznaky starnutia. To môžu byť pokojne aj osoby pred 30-tkou, ktoré môžu siahnuť po tejto línii Procollagen, pretože povedzme, že tieto osoby vnímajú a pozorujú prvé príznaky starnutia na svojej pokožke. To môžu byť nejaké mimické vrásky, vrásky v okolí očí, úst. To môžu byť také vrásky jednoducho na našej tvári, ktoré sa objavujú. To môžu byť nejaké opuchnutejšie miesta, to sú tie tzv. Vačky pod očami. A to sú práve tie príznaky, ktoré sa objavujú už u osôb v mladom veku. Nezabúdajme prosím, že produkcia kolagénu je takým procesom, ktorý u mladých osôb má mimoriadne dynamický priebeh, ale už od 25. roku života v našom organizme táto produkcia kolagénu sa začína spomalovať. A preto práve táto kozmetika z línie Procollagen je vhodná aj pre pokožku mladších osôb. Ale na druhej strane túto kozmetiku odporúčame celkom iste aj dámam, ktoré už majú tú takú vyzretú, zrelšiu pokožku, na ktorej sú už zreteľnejšie príznaky starnutia. Jednoducho na tej pokožke vidno, že dochádza k poklesu produkcii kolagénu. Tá pokožka už nie je taká pevná, je menej elastická a to sú práve tie príznaky. Vidím, že na dnešnom webinári je celé množstvo ľudí. Veľká vďaka, že ste prišli, že ste prijali pozvanie na tento webinár. Našťastie dnes nie je žiaden zápas na našich majstrovstvách Európy na Euro 2024, takže nikomu nič nebráni v tom, aby sa zúčastnil práve na tomto webinári. A to hovorím predovšetkým o pánoch, pretože pevne verím, že medzi našimi dnešnými účastníkmi sú aj páni. Prečo? Pretože línia Procollagen a kozmetiku, ktorú ponúkame, celkom iste, práve táto kozmetika je vhodná pre mužov. Muži ju môžu bez problémov používať a nielen, že môžu. Muži by ju mali používať. Je to jednoducho tak. Pretože keď budeme hovoriť, alebo keď uvažujeme o bezpečnosti, alebo o čo najširšej palete našich príjemcov, respektíve príjemcov našej kozmetiky, tak určite ten toner, respektíve peeling na tvár, je vhodný aj pre osoby, ktoré majú citlivejšiu pokožku, citlivejšiu tvár, tak ako všetky ďalšie produkty z našej línie Procollagen. A prečo? Pretože tie osoby, ktoré majú tú citlivejšiu pokožku, sa celkom iste budú vyskytovať medzi vašimi potenciálnymi business partnermi, ktorým práve takúto kozmetiku môžete odporúčiť na konkrétnom stretnutí. A práve tieto naše produkty majú účinok, ktorý je potvrdený aj v testoch, v klinických testoch, o ktorých budem o chvíľočku hovoriť. A práve táto skutočnosť platí aj pre naše dve novinky, o ktorých budeme hovoriť dnes. Začneme od peelingu, pretože to je produkt, ktorý ako prvý si môžeme začať používať v tom našom rituále domáceho wellnessu. Pozrite sa prosím, jeho najdôležitejšou charakteristickou črtou a niečím, čo sme chceli v najväčšej miere zdôrazniť a chceli sme, aby jednoducho to zaznelo
do celého sveta, tak to je jeho formula 2 v 1. Čo to znamená? Formula 2 v 1 je tou formulou, vďaka ktorej je použitie tohto produktu ešte efektívnejšie, ešte lepšie, pretože iba maličká porcia tohto produktu, ktorý si aplikujeme na našu pleť, dokáže sa postarať o oveľa lepší, plnší a efektívnejší výsledok ako bežný peeling, ktorý poznáte zo svojho života. A my máme v našom zložení obidva typy peelingu, aj enzymatický peeling, ako aj mechanický, teda fyzický peeling, to znamená, to je ten drobnozrnný peeling, ktorý prispieva k tomu, že máme vďaka tomu možnosť exfoliácie mŕtvých buniek našej pokožky a očisťovať si našu pokožku čo najefektívnejšie. A teraz sa prosím pozrite, nielen pokiaľ ide o túto mechanickú časť nášho peelingu, lebo to je niečo, čo sami veľmi dobre poznáte, pretože väčšina z nás používa taký peeling, napríklad Vita C na telo. Ak áno, prosím, dajte teraz srdiečko, ak používate peeling Vita C, ak je to niečo, čo je vášmu srdcu blízke, ak ste mali možnosť vyskúšať, ak máte u seba, dajte prosím srdiečko, aby som videla tú spätnú väzbu. Pretože určite náš peeling Vita C je skvelým produktom. Vidím celé množstvo tých srdiečok a je skvelé, že ich vidím nielen ja, ale aj všetci účastníci nášho dnešného webináru, pretože peeling Vita C je typickým mechanickým peelingom. A tu v našom tvárovom peelingu využívame rovnako aj túto formu. To znamená ten taký jemnučký, to také jemnučké obrusovanie si mŕtvych buniek na našej pokožke, vďaka čomu ju dokážeme očisťovať, ale tie zrnká sú také úplne také jemnučké, maličké. Keď si tento produkt chytíte do ruky po prvýkrát, tak budete prekvapení, aké drobnučké sú práve tie častočky, ako veľmi je tento produkt prispôsobený k takej citlivejšej, jemnejšej pokožke. A viem, že medzi nami sú aj takí páni, ktorí by skúšali Vita C používať na tvár. A viem to, mám túto informáciu. A možno mali isté výhrady, ale keď vyskúšate tento produkt, zacítite okamžite ten obrovský rozdiel, aké drobné zrnka má tento produkt vo svojom zložení. V jeho prípade si zakladáme na prirodzených zložkách. To sú naozaj také zmiešané odrobinky z rôzneho ovocia, z vlaských orechov. A práve to nám ponúka tú takú drobnú zrnitosť, ktorá sa skvele osvedčuje na tvári, na našej pleti. Ale okrem toho máme samozrejme niečo, respektíve ten peeling fyzicky, mechanicky, vieme, čo je. Ale čo je to ten enzymatický peeling? Enzymatický peeling je zaujímavým typom peelingu, pretože tento peeling ponúka takú formu kozmetiky, ktorá mimoriadne jemným spôsobom na základe enzymatickej reakcie dokáže odstraňovať mŕtve, odumreté bunky nášho epitelu. A keďže máme tu enzymatický komplex s papainom, zároveň ide o taký komplex, ktorý má mimoriadne silný hydratačný účinok. A teda nemôže byť ani reči o nejakom podráždení alebo o nejakom riziku, že by niekto sa bál používať takýto enzymatický peeling. Možno ten názov, že enzymatický peeling, pre niekoho to bude nejasné, že či to nie je príliš silný peeling alebo príliš agresívny peeling pre našu pokožku, môžem vás ubezpečiť, absolútne nie. Enzymatický peeling je absolútne jemnučký a peelingy, ktoré používame v tomto produkte, pochádzajú z papáje, sú enzymami, ktoré sa dostávajú na tie povrchové vrstvy našej pokožky, to znamená veľmi v takej maličkej hĺbke, ale zároveň veľmi efektívne dokážu pomocou enzymatických reakcií sa postarať vďaka ním
o rozpustenie keratínu a zároveň o rozpustenie tej hlavnej zložky, ktorá sa nachádza v bunkách zrohovatenej pokožky, zrohovatených buniek našej pokožky. A tá reakcia je v takom prípade mimoriadne jemná, nemusíte sa ničoho báť a akákoľvek citlivejšia pokožka alebo pokožka s istými problémami by určite sa nemala vyhýbať práve peelingu tohto typu, pretože je to ten jemnúčký enzymatický peeling s maličkým prísadom mechanického peelingu, takže v tomto produktu máme taký krém, de la crème tej kozmetiky, ktorú v tejto verzii môžete absolútne bez problémov používať. Je to absolútne bezkonkurenčný produkt a v tomto zložení a s tými všetkými testami, o ktorých budem o chvíľočku hovoriť, sami uvidíte, že jednoducho sme v prvotriednej kvalite a jednoducho predbiehame trendy, ktoré dnes sú prítomné na trhu. O ten krok ďalej, čili dokładnie tak, jak zawsze. Ideme kročík ďalej a samozrejme, že aj v tomto prípade takto postupujeme. Okrem tých prvkov, ktoré majú takýto peelingový efekt, sme sa postarali aj o to, aby súčasťou tejto kozmetiky boli aj zložky, ktoré podporia ten peeling a tiež prispejú k ochrane našej pokožky a zabezpečia aj správnu hydratáciu. A preto v tejto formule sme uzatvorili aj taký komplex Peel Moist. To je taká vyhradená formula, ktorá obsahuje papain, ktorý zabezpečuje pevnosť a celý komplex zložiek, ktoré dodávajú potrebnú hydratáciu našej pokožky. Takže používanie peelingu absolútne žiadnym spôsobom nemôže viesť k vysušeniu našej pokožky alebo nejakému nadmernému vysušeniu, ak sa samozrejme budeme držať dávkovania, ak budeme dodržiavať postupy, tak určite tu nemôžeme rozprávať vôbec o žiadnych nejakých dráždivých efektoch alebo nejakých dehydratujúcich. A to vám o chvíľku ukážem. Samozrejme, tak ako vždy, sme o krok ďalej. Máme samozrejme celý komplex výskumu, ktorý je povinný, ktorý vždy robíme, celý súbor testov, ktoré naozaj každý výrobca, ktorý zavádza kozmetiku na trh, musí realizovať. Ale my ideme ešte ďalej a my máme komplet aj nepovinných skúšok mimo noriem, ktoré ukazujú, že to, o čom hovoríme, to, čo vám o chvíľku ukážeme, tie vyhlásenia, akým spôsobom funguje náš nový produkt, naša nová kozmetika, to nie sú len také slovné vyhlásenia, že sa nám zdá, že to takto funguje, ale to my vieme v skutočnosti, že to takto funguje, pretože my sme si to overili, otestovali. A to sú tie aparatúrové a aplikačné testy, ktoré vždy dôsledne realizujeme pri všetkých našich produktoch a tu tiež vôbec si to nejako neuľahčujem, ale to, čo vám o chvíľku budem hovoriť o peelingu, to všetko bolo potvrdené vopred zrealizovanými aparatúrnymi a aplikačnými skúškami. A uvidíte, aké sú to tie parametra vlastnosti, ktoré potvrdzujú naše testy. Samozrejme, predovšetkým ide o to, že peeling dáva pocit vyhladenia našej pokožky. Práve preto ho používame. Chceme, aby koža bola vláčna, dokonale očistená, zrevitalizovaná, aby bola samozrejme mäkká, vhodne hydratovaná a tieto všetky testy, ktoré sme urobili, mimo stanovených noriem, lebo to nie sú už povinné tieto ďalšie testy, tak ukázali, že to vyhlásenia, o ktorých vám hovorím, a ktoré vidíte, to naozaj sa deje. To sa deje vďaka pravidelnému používaniu nášho produktu, najnovšieho produktu z línie ProCollagen, teda peelingu na tvár. A sme o tom sme si absolútne istí, to si neodhadujeme, nezdá sa nám to, je to presne tak, ako je to, ako to vravíme, pretože sme to otestovali. A pozrite sa, veľmi chcem zdôrazniť tento túto aktívnu zložku, vyhradený komplex, taký zvlhčujúco
peelingový, to nie je nejaká zložka, ktorá nemá žiaden význam. Je to veľmi dôležitý zložka tohto produktu. Samotný papain je veľmi dôležitou zložkou, ktorá ovplyvňuje a peelinguje v rámci tohto peelingu, ale je to veľmi dôležité z hľadiska hydratácie našej pokožky, pretože práve tieto efekty nesmú spôsobovať vysušenie pokožky, čoho sa najviac všetci boja. Samozrejme, vidíte, že táto zvlhčujúca zložka, táto peelingovo zvlhčujúca zložka podporená tými testami, podporuje hydratáciu, vhodnú hydratáciu našej pokožky už od 12 hodín po použití. Čiže v podstate po prvom použití peelingu máme už o 12% zväčšenú hydratáciu našej pokožky. Po jednorazovom použití peelingu, ktorý obsahuje zložku Peel Moist. To je obrovská výhoda, pretože to nie len, že nevysušuje pokožku, ale peeling predovšetkým ponecháva navlhčenú tú pokožku, zdravú, hladkú. A to samozrejme nie je všetko, pretože po 20 dňoch, pozrite sa, čiže už po takom pravidelnom používaní tejto zložky, je to percento rastie až o 35%. To je naozaj obrovský nárast hydratácie pokožky, ktorý ukazuje, že táto zložka dokáže každom ďalšom použití ešte viac zlepšovať vzhľad našej pokožky. Ja verím, že už to, že vidíte tento slajd, že všetci dnes, ktorí ste prítomní na našom webinári, nemáte žiadne pochybnosti o tom, že táto kozmetika je naozaj nevyhnutným prvkom pre každodennú starostlivosť o našu tvár a určite by mala byť súčasťou vašich kozmetických poličiek vo vašich kúpeľniach. A to jednoznačne by sa malo takto udiať a ja verím, že sami už za krátko budete môcť doplniť svoju kozmetiku práve tú kolagénovú kozmetiku práve o tento produkt. Samozrejme, dnes ešte sa dozviete, kedy tento predaj produktu sa spustí a kedy si budete môcť doplniť vašu kozmetiku o tento nový produkt. Takže ostaňte s nami do konca a počkajte, pretože sa budú diať naozaj ešte veľké prekvapenia dnes večer. Okrem zložky Peel Moist sú v našom peelingu aj ďalšie aktívne látky. Pozrite, snažili sme sa, aby ten peeling neobsahoval len tie peelingové zložky, ale pridali sme to aj kolagén, pretože ako by mohol chýbať kolagén v produkte, ktorý patrí práve do línie ProKolagen. Pridali sme aj ďalšie zložky, ktoré zjemňujú, ktoré chránia pokožku, ktoré prispievajú k podpore tých procesov, o ktorých sme už hovorili. A pridali sme tu aj dva oleje, ktorých úlohou je ešte viac posilniť tento proces udržania vody v našej pokožke. Teda majú prispieť k optimalizácii hydratácie našej pokožky. A samozrejme, najemné mleté vlasky, orech, mandle, to nám zabezpečuje práve tu také jemné obrusné elementy. A takto sa doplňa ten celý komplex mechanicko-enzymatický, o ktorom som presvedčená, že v takejto verzii a s takýmto obrovským množstvom testov to len tak ľahko medzi inými produktami na podobný účel nenájdete. A druhý hrdina nášho dnešného večera je hrdina, ktorý sa vracia, môžeme povedať, ale v úplne novom čate. Mali sme už v našom portfóliu tonikum v podobe takej rozprašovacej mly. Neviem, či si to všetci pamätáte, možno nie všetci, ale čas z vás určite, že takýto produkt v našom portfóliu bol a obsahoval jemné čiastočky zlata. Tí, ktorí ešte možno si nepamätáte, ale podľa zlata možno si pripomínate, že ten náš produkt sa svojho času objavil v našom portfóliu a teraz sa vracia
ale úplne zmenený, zmodernizovaný, opäť spĺňajúci tie najnovšie predpisy, ktoré sa neustále menia, a takže má zmenenú receptúru. Neviem, či si uvedomujete, ale onedlho, v roku 2025, rozhodnutím Európskej komisie, nariadeniami, ktoré sa týkajú bezpečnosti používania kozmetiky, zlato už nebude môcť sa používať v kozmetike na pri starostlivosti o pokožku. A DuoLife, samozrejme, čo najrýchlejšie vždy a veľmi rýchlo teda vníma takéto rizika, ktoré môžu vyplývať z rôznych zložiek. A preto už nemáme zlato v našej kozmetike a namiesto neho sme použili celé množstvo iných veľmi cenných zložiek, ktoré prispejú k tomu, aby to tonikum na tvár malo všetky tie podstatné vlastnosti. A aká je funkcia tohto prípravku? A teším sa, že uvedomujeme si, že veľmi módne sú produkty so zlatom a sú veľmi také trendy, sú majú také akože na efekt urobené. A mali sme takýto produkt a tešili sme sa z neho, kým sme vedeli, že sa považuje za bezpečnú zložku. Aj my sme ho používali. Keď sme sa dozvedeli, alebo keď už vieme, že existuje nejaké riziko, aj keď ešte stále sa môžu zavádzať na trh takéto produkty až do roku 2025, my už teraz takýto produkt nechceme mať. Je to pase, zlato v produktoch a nielen zlato. To sú prvky, ktoré už nechceme a my ideme vpred, predbiehame tú súčasnosť, súčasné kosmetické trendy a rozhodli sme sa pre úplne iné zložky a o chvíľku vidíte, že opäť všetky testy nám potvrdzujú tú pravdu, že toto zloženie na 110% zvláda očakávania, aké máme vo vzťahu k takémuto, k takéto kozmetike, ktorou je aj takéto tonikum. Možno nie všetci viete, že na čo slúži takýto prípravok. Často sa rozprávam, alebo sa stretávam s takými otázkami od mnohých ľudí. Na čo v skutočnosti potrebujeme tonikum na tvár? A verte mi, že tonikum, takéto tonikum je asi najpotrebnejší prvok pre každodennú starostlivosť o našu pokožku. Prečo? Pretože tonikum, ako už samotný názov hovorí, má úlohu tónovať našu pokožku a teda prinavrácať jej správne pH. A na čo potrebujeme to správne pH v pokožke? Presne na to, aby mohla na 100% spĺniť svoje funkcie. A jej základnou, hlavnou funkciou je ochranná funkcia, obranná funkcia. Na povrchu našej pokožky máme príslušný mikrobióm, ktorý nám poskytuje ochranu proti rôznym infekciám. Iste mnohí z vás viete, ako ťažko sa liečia rôzne kožné infekcie, najmä rôzne typy takýchto infekcií. Môžu byť spojené s alergiami. A tá obranná funkcia pokožky, jej stav je naozaj kľúčový na to, aby sme sa mohli tešiť nielen tým mladým vzhľadom, a z mladého vzhľadu, ale aj z výzoru, z vzhľadu našej pokožky. A to, čo nám pomôže udržať pokožku v dobrom stave, je práve prečo sa môžu nejaké komplikácie objaviť. Veľmi často totiž používame na umývanie tváre rôzne typy kozmetiky. Verím, že naši účastníci používajú len aloe na čistenie tváre, pretože to je naozaj bezpečný produkt z hľadiska tých čistiacich vlastností, ale každý takýto produkt obsahuje v svojom zložení aj zložky, ktorých úlohou je očisťovať našu pokožku a tým, samozrejme u každého inak, môže dôjsť k zmene pH našej pokožky. A to pH by sa malo pohybovať na úrovni mierne kyslých úrovniach, nemalo by prekračovať 5,6 hodnotu,
A používanie takýchto čistiacich prípravkov, už nehovoriac o bežnom mydle, ktoré je absolútne nevhodné a neodporúčame takéto produkty na umývanie predovšetky tváre, pretože práve pH takýchto produktov je veľmi alkalické, zásadité a to má za dôsledok potom zmenu pH našej pokožky, čo nie je to vraždiace, ale je to naozaj veľmi, veľmi nevhodná vec. Takže keď po umývaní, po jemnom umytí tváre, keď si nanesieme tonikum na našu pokožku, je to pre tú pokožku, je to umožňuje jej veľmi rýchlo vrátiť to správne pH a umožňuje udržiavať tie najdôležitejšie obranné funkcie pokožky. Samozrejme, všetky naše produkty, tak ako aj tento, sú veľmi dobre otestované z hľadiska parametrov z hľadiska citlivej či normálnej pokožky a ďalšie testy ukazujú tiež tie vysoké hodnoty pre používania tohto produktu. A nezabudajte na to, že tak, ako to bolo v minulosti, aj tu, pretože to ste mali veľmi rádi a nechceli sme to opustiť, takže tu naozaj sa veľmi teším, že sa nám podarilo udržať tú funkciu, že tonikum plní nielen svoju základnú funkciu. Samozrejme, tu srdiečka posielajte, samozrejme, to sú na mieste, pretože to, čo budem teraz hovoriť, je veľmi dôležité. Ďakujem veľmi pekne, naozaj veľmi pekne ďakujem za všetky srdiečka, ale naše tonikum nebude mať výhradne tie tónovacie vlastnosti. To nebude len prvok večernej alebo rannej toalety, ale má aj funkciu hmly. Výborný rozprašač, ktorý sme použili, to je top level, čo sa týka takýchto rozprašovačov, umožňuje vytvoriť takú jemnú hmlu z tohto toniku, že to môžeme používať aj v priebehu dňa veľmi úspešne, napríklad aj na tvár, kde už máme make-up. A to je naozaj mega dôležité. To je kľúčovú úlohu tu zohráva ten rozprašovač. To je najdôležitejšia vec pre získanie takéto efektu. Jemná hmla, ktorá neničí, ktorá nezasahuje ten make-up, čo naozaj ľudia ocenia ten produkt. Si môžete nosiť so sebou v kabelke. Nič sa nedeje. Keď ho to použijete aj počas horúcich dní na ramena alebo na dekol, to je naozaj produkt, ktorý dáva naozaj taký pocit čerstvosti, sviežosti počas dňa a práve vďaka tomuto atomizéru, tomu rozprašovaču. Takže toto si všimnite, myslite na to, to je vec, na ktorú sme chceli upriamiť vašu pozornosť, pretože to ste veľmi chceli. A aj pre nás to bolo veľmi dôležité, aby sme to v tomto produkte zachovali a udržali. A samozrejme veľmi vysoký index prirodzenosti a to je taká samozrejmá vec, že som aj o tom zabudla hovoriť pri peelingu. My by sme sa už v podstate hanbili ukázať vám nejaký produkt, ktorý by nemal vysoký index prirodzenosti a k tomu by ani nemohol dôjsť. Takže my to vnímame ako takú nejakú samozrejmú vec, ako také niečo, čo je pre nás charakteristické, čím sa vyznačujeme. Ale musím to pripomenúť, že tu máme naozaj celé množstvo zložiek a to sú predovšetkým hydratačné zložky, práve tých prirodzených zložiek, pretože ich máme viac ako 95% v tomto produkte. Takže naozaj tá hodnota je úžasná a myslím si, že táto kozmetika sa radí k tým top produktom, pokiaľ ide o index prirodzenosti. A jednoducho my vždy zložky vyberáme takým spôsobom, aby ich používanie bolo bezpečné a zároveň efektívne a účinné, o čom už teraz môžem povedať. A opäť máme tieto vlastnosti potvrdené testami a zároveň opäť pripomínam, že my toto nemáme, my povinnosť toto potvrdzovať nemáme. Ale áno, my chceme pôsobiť v súlade s kozmetickými zákonmi, s ďalšími zákonmi a právnymi predpismi, ktoré na našich trhoch panujú, ale my k tomu chceme
sa postarať a priniesť vám ešte aj ďalšie testy, pretože na trhu dnes nájdete rozličné kozmetické produkty, ktoré takéto testy nemajú. Majú tam tieto produkty možno nejaké osvedčenia, ktoré majú potvrdzovať nejaké účinky produktov, ale v realite to tak nemusí byť. My naopak máme všetky testy, respektíve všetky vlastnosti produktov potvrdené testami. A to ide predovšetkým o udržanie, teda vyrovnanie pH a udržanie pH na príslušnej úrovni. Tieto testy majú charakter aparatúrových testov a táto úroveň je naozaj potvrdená. Jednoducho takýmto testom so všetkým, čo k tomu patrí, to nie len tak, že testované osoby si povedali, že no áno, zdá sa mi, že moje pH je na danej úrovni. Nie, naozaj tie testy sú robené pomocou tých aparatúrových testov, či skutočne to pH je na úrovni 5,5-6, aby sme vedeli, či naozaj náš produkt sa postaral o vyrovnanie a udržanie hladiny a úrovne pH. Takže naozaj náš produkt ponúka nielen hydratáciu, ale aj pocit upokojenia a takej sviežosti, čerstvosti. A vďaka skvelej formule Atomizera človek nemá pocit, že má tú tvár ako keby zaliatú tým tonikom. Toniku môžete používať práve z toho Atomizera. A o tých všetkých podrobnostiach používania tohto produktu alebo obidvoch našich noviniek, našich produktov, sa dozviete v druhej časti nášho dnešného webinára od expertky na slovo vzatej Izabely Žmigrodskej, ktorú už teraz spomínam. Myslím si, že ju čakáte, že ju očakávate s veľkou netrpezlivosťou a viete, že ona vystúpi. Ale áno, hovorím to už teraz, že ona vám priblíži spôsob používania práve týchto dvoch našich noviniek z línie Pro Collagen. Ona vám priblíži tajomstva, ako tieto produkty používať, takže ja sa tejto téme venovať nebudem. Teraz sa pozrieme prosím na aktívne látky tohto produktu, toniku. No, kolagén v kozmetike z línie Pro Collagen musí byť určite prítomný, to znamená, kolagén je prítomný, naozaj o tom nemusím hovoriť. Ten index prirodzenosti, pokiaľ ide o kolagén, viete, akú vysokú úroveň dosahuje. Vieme, že plní hydratačnú úroveň, ale tiež, že na povrchu pokožky, vďaka teplote našej pokožky, má možnosť lokálnej hydrolýzy. A jednotlivé aminokyseliny, tie štruktúrálne aminokyseliny, sa dostávajú, respektíve prenikajú cez našu pokožku a dokážu penetrovať do hĺbšej vrstvy epidermy, tam, kde ten kolagén môže byť rekonštruovaný. Teraz hovorím o tom našom prirodzenom kolagéne, vďaka tej našej bodovej lokálnej hydrolýze na našej pokožke. A to isté sa bude diať v prípade nášho produktu, nášho toniku, pretože vďaka tej chvíli, keď budeme mať tento produkt práve v kontakte s našou pokožkou, tak samozrejme tento produkt bude pôsobiť aj ďalej, ale práve počas tých prvých chvíľ aplikácie tie molekuly kolagénu budú mať možnosť hydrolyzovať jednotlivé aminokyseliny, ktoré posilnia kondíciu a stav našej pokožky. A naša pokožka bude mať ten mladistvý a žiarivý vzhľad. Ale máme tu rovnako aj dempanel, ktorý má zjemňujúci účinok a ktorý tiež pomáha zjemňovať akékoľvek začervenanie pokožky, akékoľvek podráždenie a rovnako umožňuje, to nám zároveň vďaka tomu umožňuje použiť tonikum na pláži, keď jednoducho páli slnko, keď sa chceme samozrejme opáliť, ležíme na pláži, máme nejaký ten filter na sebe, ktorého úlohou je chrániť nás pred UV žiarením, pred tým slnečným žiarením, ale napriek tomu môžete pozorovať podráždenie na svojej pokožke. A v takom prípade nie je problém si aplikovať tonikum, jednoducho nasprejovať si ho na svoju pleť, na svoje plecia. A verte mi, že D-pantenol je taká zložka, ktorá sa používa na popáleniny, vrátane slnečných popálenín.
Takže práve táto zložka sa skvele osvedčí na podráždenia každého typu, ktoré sa môže objaviť na našej pokožke. Vedzte, že naša pokožka je živá, že ona neustále pracuje, žije. To znamená, tie začervenané miesta sa na nej môžu objavovať, ale vďaka tomuto produktu sa ich môžeme zbaviť. Okrem toho, máme tu aj ďalšie zložky v tomto produkte, ktoré vidíte na tomto slajde. Je to extrakt z plodov noni s antioxidačnými účinkami, s anti-aging účinkami, ale rovnako je tu prirodzený glycerín z prirodného pôvodu, ktorého úlohou je podporovať hydratáciu našej pokožky a rovnako pomáhať pri penetrácii aktívnych zložiek do hĺbších vrstiev našej epidermy. Takže táto zložka je veľmi dôležitá. A posledná zložka, ktorá sa zdá ako keby zvláštna, ale je to glukonolaktón. Glukonolaktón je prirodzená zložka, ktorá sa prirodzene vyskytuje v pokožke každého jedného z nás. A táto zložka je mimoriadne cennou zložkou, pretože podporuje optimálnu hydratáciu pokožky. Každý z nás má vo svojej pokožke glukonolaktón, podobne ako kolagén. A glukonolaktón je potrebný k tomu, aby bunky našej pokožke fungovali tým správnym spôsobom. A my ho tu v našom produkte ponúkame v tom prirodzenom zložení. Prašam, jakieś problemy techniczne. Ospravedlňujeme sa, tu sú tu nejaké technické problémy. Tak. Tłumacza słyszymy, nie wiem, ja przynajmniej słyszę tłumacza. Poczujemy nejakú tłumoczniczku. OK, zrejme je to vyriešené. A teda... Vráťme sa prosím k téme, aby nám nič neuniklo, žiadna vetička, žiadne slovíčko, pretože všetko to, o čom hovorím, je veľmi dôležité. Nože teda nakoniec práve ten domáci wellness je tu zdôraznený alebo zobrazený prostredníctvom týchto krokov. V našej spoločnosti DuoLife a v našej komunite DuoLife je zaužívaný ten pojem domáci wellness. Ja už počujem tie osoby, ktoré sa zaoberajú kozmetikou, tak sa rozprávajú medzi sebou, no čo, už si mala svoje domáce spa s kozmetikou DuoLife Pro Collagen? No, prečo? Pretože tá každodenná starostlivosť o svoje telo je niečím, čo nám poskytuje tú chvíľočku odpočinku, relaxu, tú chvíľu jednoducho stráviť človek môže sám so sebou. Vidím, že tie osoby, ktoré posielajú srdiečka, toto veľmi dobre poznajú a si to doprajú. Pretože áno, to je tá chvíľka určená pre nás. Chvíľočka tichá, oddychu. A vyskúšajte práve počas aplikácie tejto kozmetiky. Skúste sa tak jednoducho akoby vyvetrať hlavu, skúste neuvažovať o problémoch, o tom, čo vás trápi počas dnešného dňa, čo vás bude trápiť počas zajtrajšieho dňa. Tú chvíľu venujte sebe. A vďaka kozmetike budete posilňovať práve to, že sa dokážete postarať o svoju pokožku vďaka týmto produktom, ale zároveň, keď si ako keby vypnete hlavu, vypnete sa od tých každodenných problémov, dokážete si očistiť aj svoju myseľ. A to bude taká komplexná starostlivosť, ktorú ak vyskúšate jeden deň, v takom prípade si to budete chcieť doprejať každý jeden deň. Pretože vďaka tomu budete zakúšať jednoducho niečo úžasné, extatické, ten pokoj, oddych, relax. Jednoducho to môže byť 10 minút. Ráno, večer sa môžete postarať o seba z každej perspektívy, z každého uhla pohľadu. A teraz sa prosím, pozrite, ako tieto naše dve novinky pasujú do tej očistujúcej, ošetrujúcej procedúry. To znamená, my si očistíme tvár vďaka top bestselleru gélu na umývanie tváre, ktorý, myslím si, pred ktorým sa všetci kláňajú a myslím si, že tu nie je potrebné používať akúkoľvek inú kozmetiku, pretože táto kozmetika z aloe si urobí svoju robotu na 100%. Ďalej si aplikujeme náš peeling na tvár, to je tá naša novinka, ktorú aplikujeme na našu
očistenú tvár, aby sme ešte multiplikovali efekt exfoliácie a potom vďaka tomu spreju, vďaka tomu toniku, tomu rozprašovaču, môžeme si práve tento produkt aplikovať na našu pleť. A nezabudnite, že po aplikácii toniku na vlhkú tvár, a teraz sa prosím sústredte na to, čo poviem, pretože sa často objavujú také otázky, že na tú vlhkú tvár, ktorá ešte nie je vysúšená, aplikujeme kolagénový hydrát Elixir Rose, ktorý je mimoriadne obľúbený a to vidíme, že vy tento produkt doslova milujete, za čo vám ďakujeme. Ďakujeme, pretože tento produkt je náš obľúbený produkt, my ho naozaj si ho pochvaľujeme, všetci si ho obľúbili a tu máme ešte kolagénový hydrát na tvár, to je ďalší produkt, do ktorého sa všetci zamilovali, ktorý je absolútne efektívny, účinný, skvele pripravený a perfektne skonštruovaný pre potreby tvára. Nezabudnite, aby ste tento kolagén aplikovali na vlhkú pokožku, nikdy nie na suchú, vždy na vlhkú. A vtedy uvidíte, aký je rozdiel v tom vnímaní, v tom pocite, ktorý budete mať pri aplikácii tohto produktu. No a následne môžete aplikovať krém alebo sérum a potom krém napríklad počas dňa alebo ráno, alebo potom nočný krém na noc, alebo si to môžete takýmto spôsobom zameniť za kolagénovú masku. No teda každý si povie, že OK, máme tuto ten domáci wellness, ale chýba mi dvojka a trojka. OK, komu chýba dvojka a trojka, teda ten peeling a tonikum, dajte ruky hore. Chýba vám, vidím tam nejaké ruky hore, chýba vám dvojka a trojka, nemáte vo vašich domácnostiach peeling a tonikum, chceli by ste mať vo vašich poličkách? Nemáte tieto produkty a chceli by ste ich? No, tak v takom prípade, ak ste pripravení a ste pri počítači a vidím, že sedíte, tak si môžete otvoriť vaše obchody Duolife a aj dvojku, aj trojku. Od teraz si už môžete kúpiť, už teraz, od tejto chvíle, tieto dva produkty sú dostupné k nákupu. Nech sa páči, môžete si ich zakúpiť v našom obchode, môžete hneď si otvoriť tento obchod, vybrať sa do neho a kúpiť si tieto produkty, aby ste si doplnili práve tieto jednotlivé kroky vašej domácej starostlivosti, ten váš domáci wellness, ako ja hovorím. No nesluší sa, aby ste tieto produkty nemali medzi kozmetikou, ktorá je určená o starostlivosť o vašu tvár, o vašu pleť, a to je informácia určená nielen pre dámy, ale aj pre pánov. A aby to bolo pre vás ešte zaujímavejšie, pripravili sme pre vás dodatočnú akciu, ktorá platí odteraz. A síce zaslanie za 1 euro alebo 1 polský zloty v závislosti, z ktorej zóny si tieto produkty budete kupovať. Pretože pokiaľ si kúpite dve novinky, ktoré teraz som vám odprezentovala, a k tomu si prikúpite ešte jeden dodatočný produkt v dodatočnej cene bez bodovej hodnoty, tak v takom prípade zásielka bude môcť byť realizovaná len za 1 polský zloty, respektíve za 1 euro. A aký dodatočný produkt si môžete zakúpiť? Tu na tomto slajde vidíte, aké sú možnosti. Sú to určite kolagénové produkty, je to kolagén v tekutej forme, v práškovej forme, je to Elixir Rose, náš kolagénový hydrát na oči, rovnako kolagénový hydrát na tvár a kolagénový krém, teda ten denný krém. To znamená, nech sa páči, môžete ísť na to, môžete si navštíviť stránku, prečítať si informácie, pretože v tých popisoch na stránke máte pripravené informácie a pozrite si, že tie informácie sú pripravené absolútne novým spôsobom, že jednoducho tieto informácie sú pre vás odprezentované takým jednoduchým a dostupným spôsobom. Je tam množstvo obrázkov, je tam množstvo piktogramov, je tam množstvo takých grafických prvkov alebo aj takých typov, ktoré ešte vám zjednodušujú odporúčanie tohto produktu a motivujú k nákupu jednotlivých našich noviniek alebo vôbec celých týchto produktových zložení. A prosím, aby ste mi neutiekli, pretože to najdôležitejšie je pred nami, lebo tieto produkty si môžete kúpiť. Je to potrebné, priam až nevyhnutné, ale to, ako tieto produkty je potrebné aplikovať, práve o tom budeme hovoriť o chvíľočku, aby tieto produkty prejavili naozaj celý svoj účinok 100%. A o tom dnes bude hovoriť Izabela Žmigrodská, naša trénerka, expertka,
ktorá už dlhé roky sa venuje kolagénovej kozmetike. Je absolútne majsterkou a expertkou v tej kolagénovej kozmetike. Má obrovskú prax a skúsenosti, práve pochádzajúcu aj od vás, milí priatelia, ktorí sa zúčastňujete tohto webinára, a jednoducho má všetky tie vedomosti a poznatky, a bez akéhokoľvek predĺžovania by sa mohla posunúť slovo Ize, a ja už netrpezlivo očakávam tie informácie, ktoré nám ona chce odovzdať, ako tieto produkty je potrebné používať a ako sa postarať o ten každodenný rituál domáceho wellnessu. Veľká vďaka a odovzdávam slovo Izabele Žmigrodskej. Nech sa páči, Izabela. Máš slovo, veľká vďaka, vidím tu množstvo srdiečok, srdiečka neustále prichádzajú, vidím váš entuziasmus a to nás naozaj motivuje a podporuje, aby sme jednoducho ďalej pracovali a prinášali novinky. Veľká vďaka, nech sa páči, Iza. Veľmi, veľmi pekne ďakujem, pani doktorke, neviem ako vy, ale ja by som ju mohla počúvať bez problémov ešte hodinu. Taká elegancia, profesionalizmus, naozaj... To bola veľká radosť, veľmi pekne, srdečne ďakujeme za tú veľký balík poznatkov. A hneď, ako som počula, ako pani doktorka hovorila, o tých veciach, napadá ma to, ako sa to dá predať, ako sa to dá ponúknuť, ale predovšetkým vám ukážem slajdy, prejdeme k tej technickej, praktickej časti, teda uvidíme, ako naozaj sa používajú tieto krásne novinky, ale povedz mi ešte tak, že povedzte mi teraz, kto už nemusí nič viac vedieť ani počuť, aby hneď sa hnal do obchodu a zabezpečil si tieto dve novinky. No, áno, vidím. A naozaj, aby sme ešte dopovedali niektoré veci, ako sa používajú naše skvelé novinky. Prejdeme teraz k tej praktickej časti. Čiže čo? No, máme náš skvelý peeling 2 v 1. Máme super skvelú takú konkurenčnú výhodu, pretože keď klientka povie, že ja mám rada enzymatické peelingy a nemám rada mechanické. Super, máme enzymatický peeling. A možno niekto iný povie, by som bola skôr za takýto mechanický. Áno, super, pretože aj takýto máme, že je úžasné to, že máme takúto ponuku. Tak ako to vlastne robíme? Dôležitou vecou je to, aby sme si naniesli náš nový peeling na dobre vyčistenú vlhkú tvár. Tá pokožka má byť jednoducho mierne vlhká. Kto už používa samozrejme naše úžasné kolagénové hydráty, pamätá si určite to pravidlo, že vždy musí mať vlhkú pokožku, a rovnako aj tu. Máme jednoducho takú potrebu, aby tá pokožka, navlhčená pokožka, vstúpila do reakcie s papainom, s tým enzymom, ktorý sa bude aktivovať na pokožke, ktorá je vlhká. Takže alebo máme vlhkú pokožku, alebo môžeme mať mierne vlhké prsty. Po rozotretí môžeme samozrejme používať naše prsty. Ak niekto má, môže použiť štetec na aplikovanie týchto produktov. Ale nie je to nutné. Stačia naše ruky a nimi si môžeme aplikovať tento produkt a následne nechávame zhruba na 10 minút pôsobiť, a v tomto momente nasledujú všetky reakcie, zaktivizujú sa enzymy a veľmi pekne zapracuje sa, vlastne sa vytvorí tá vrstva tej odumretej pokožky. Potom stačí len premasírovať tvár, potom nasleduje ten peelingový proces a potom tí, ktorí majú radi ten efekt toho mechanického peelingu, si môžu urobiť ešte jemnú dodatočnú masáž a budú určite extrémne spokojní.
potom celok umyjeme letnou vodou. A odporúčame používať dvakrát do týždňa tento peeling. Dvakrát je to také optimálny čas, optimálne množstvo od jedného vrstvenia po ďalšie vrstvenie tých buniek, ktoré chceme zlikvidovať. A samozrejme, môže sa objaviť taká otázka, či sa to dá aj častejšie. Áno, samozrejme, to peeling sa samozrejme nepoužíva každý deň, pretože pokožka nepotrebuje taký častý ten peeling, to obrusovanie, ale ak by niekto si chcel urobiť častejšie, trikrát do týždňa, povedzme, je to samozrejme možné. A? Áno, ak samozrejme nemáme nejaké defekty na pokožke alebo nemáme nejakú precitlivosť na niektorú zo zložiek tohto produktu. Ja osobne vám poviem, že ja už testujem tento peeling. Už mám ho ako človek, ktorý testuje tieto veci. A moja pokožka je suchá. Myslím si, že pre suchú pokožku, takú, aká je moja, je to naozaj geniálny prípravok, pretože ten Peel Moist, ktorý ste videli predtým na prezentácii, ten komponent, ktorý je naozaj skvelo hydratujúci, on okamžite po odstránení peelingu, použití peelingu, má úžasný efekt, taký pocit hydratácie, navlhčenia, veľmi komfortne cítiť tú pokožku. Veľmi dlho sa toto navlhčenie udržiava. Je to naozaj také príjemné napätie. Ja to tak cítim, ako keby také trošičku podráždenie pokožky v takom dobrom zmysle. Čiže tak naozaj znútra cítim ten efekt. A dal som vyskúšať aj mojej kamarátke, ktorá má takú zmiešanú pokožku, aj jednej kamarátke, ktorá má takú masnejšiu pokožku, a obe konštatovali, že je to naozaj veľmi dobrý produkt, rovnako pre ich pokožku. A vieme, že takéto rôzne zmiešané alebo premastené pokožky sú takými pokožkami, ktoré potrebujú tú hydratáciu, chcú byť hydratované, chcú mať možnosť tej hydratácie, čiže je to naozaj produkt pre naozaj pre všetky tieto typy pokožek, tak ako celá naša línia Pro Collagen je tak naozaj veľmi dobre nastavená, premyslená, že aby sme nemuseli sa nejak špeciálne zamýšľať, čo pre koho a čo prípadne bude pre koho určené. Môžeme bez problémov používať. Dokonca som nechala otestovať tento produkt aj môjmu mužovi, ktorý má niekedy taký mierny problém s takým lokálnym atopickým zápalom pokožky. A to je tiež také miesto, ktoré prípadne môžeme naozaj takto nejako účinne fungovať. Takže poďme sa teraz ďalej pozrieť, ako vyzerá tonikum. Tu máme naozaj úžasný plus z hľadiska tohto rozprašovača. Ten rozprašovač, pozrite, ako on funguje. Neviem, či to dobre vidíte, akú perfektnú hmlu vytvára. Ja vám ešte o chvíľku ukážem priebežne, ako vyzerá ako vyzerá ten pocit z toho peelingu, ale ako sa používa toto tonikum. Môžeme ho naozaj použiť priamo rozprášením. Držíme túto fľaštičku vo vzdialenosti približne 20 cm od miesta aplikácie a čakáme po úplné strebanie. A to je veľmi dobré, že dá sa veľmi rýchlo použiť. Dá sa použiť na rôzne časti tela, ale keď ste zvyknutí na tampóny vatové, môžete aplikovať vlastne na takýto tampón. Toto tonikum priložíme tampón na pokožku, na tele. A kto by chcel
Dá sa to použiť aj tak, že si niekoľkokrát rozprášime do dlane tento prípravok a potom prstami si jemne nanášame toto tonikum. Je veľmi dôležité tiež, aby sa vstrebalo do pokožky, pretože v tom momente nám bude vyrovnávať naše pH pokožky tváre. A ešte si pozrime, ako vyzerá peeling, ako vyzerá obal. To je náš nový priateľ. Úžasný. Mám to vystavené, ja vám to za chvíľku ukážem. Aj iných hrdinov z našej série Pro Collagen, ako krásne vyzerajú aj tie obaly. No, to je naozaj super trieda a naozaj sme... Ja som absolútne spokojná z toho, že to môžem mať v kúpeľni alebo v mojej toalete. Naozaj sú to krásne obaly a produkty, ktoré naozaj sú veľmi účinné. Ja som si trošku vytlačila to z tohto nášho peelingu na dlaň. Vidíte? Je to taký jemný krém alebo gel. Teraz ho nanesiem na tvár, na jednu časť. Nemám make-up, takže sa veľmi dobre rozotiera. A takýmto spôsobom, keď už budem mať ho aplikovaný v takom množstve, ako chcem, tak môžem počkať tých 10 spomínaných minút. A medzi tým, a to je veľmi dobré, ukážem to samozrejme na tvári, ale samozrejme vieme to použiť aj na dekolt, na krk. Môžeme použiť samozrejme aj na vonkajšie časti dlaní. Tie to tiež potrebujú, takže smelo môžeme. Ja to tak o tom uvažujem. Naniesla som si peeling, teraz bude takto na mne pôsobiť a v kontexte tých takých prvých pocitov uvidíte samozrejme aj sami na sebe, budete to cítiť na vlastnej pokožke, neuveriteľný taký okamžitý efekt hydratácie. To je naozaj až neuveriteľné, ako cítim, že tento produkt okamžite začal pôsobiť. Hneď. Ako keby som mala predtým len navlhnuté ruky a ono sa mi to aktivovalo všetko. A to je veľmi dôležitý moment, aby sme tú vlhkosť pokožky mali, aby a ak to chceme, aby sme ten produkt samozrejme používali. Že po 10 minútach si môžem urobiť takú jemnú masáž, po ktorej pristúpim k očisteniu tohto peelingu, teda odstraňovaniu práve toho spomínanou letnou vodou. Ale pozrieme sa ešte raz, ako vyzerá ten náš úžasný, tá úžasná línia týchto wellness produktov, že to tak nazvem. Možno sú s nami aj ľudia, ktorí sú noví v našom klube Duolife, takže začneme úžasným gelom z aloe. To je Pro Aloe Face Cleaning Gel. Tu pripomeniem, raz tlačíme tento rozprašovač, jedna pumpička. Nebudem to robiť, ale opíšem vám, ako to funguje. Čiže nadávkujeme si do dlane, pridáme obyčajnú vodu a robíme si takú penu medzi prstami a keď sa nám vytvorí táto pena, túto penu aplikujeme na tvár a umývame si vlastne celú tvár. To je prvý krok. Po umytí samozrejme všetko musíme umyť tak, aby na našej tvári sme nemali žiadne zvýšky tohto predošlého výrobku. A potom ďalšou, druhou časťou, druhým krokom je čistenie. Tu máme práve túto našu novinku, náš peeling na tvár 2 v 1, ktorý nanesieme na
mierne navlhčenú pokožku. Ešte raz, tá, samozrejme, to nemá nám kvapkať voda z tváre, má byť len veľmi slabúčko navlhčená, jemne. Ďalším krokom po 10 minútach bude to tónovanie, čiže keď si odstránim peeling, následne môžem, alebo zo vzdialenosti 20 cm, celú tvár asi, teda aplikovať na tvár z vzdialenosti 20 cm, alebo môžem použiť tampón navlhčený, alebo priamo z dlane si poklepkať prstami po tvári, aby nám toto tonikum začalo fungovať. A potom prechádzame ku veľmi, veľmi dôležitému momentu, keď už to tonikum sa zaktivizuje a celý povrch pokožky už bude suchý. Po použití tohto tonikum znovu používame vodu. Ja tu mám obyčajnú čistú vodu, tiež v rozprašováči. A ešte raz si aplikujeme čistú vodu na tvár, hydratujeme ju, pretože ďalším krokom bude použitie našich úžasných, výnimočných, jednorazových, unikátnych kolagénových hydrátov. A to je moment, keď budeme používať Elixir Rose na vlhké časti okolo očí. Vždy, samozrejme, začíname dekoltom, prechádzame cez krk, nanášame Elixir Rose do okolia očí a na ostatnú časť tváre môžeme aplikovať Face Platinum. Takže máme tieto dva ideálne produkty, ktoré vždy nanášame na vlhkú pokožku. V momente, keď cítime, že tie hydráty už sú v hĺbke našej pokožky a pocítime, ako to budeme cítiť. No budeme cítiť také jemné stiahnutie. To je také prírodzený lifting, to je absolútne normálna vec. A aby sme tento efekt odstránili, toto jemné stiahnutie, aby sme prešli k ďalším krokom tejto starostlivosti, môžeme použiť alebo jeden z krémov. Môže to byť krém na deň, alebo môže to byť krém na noc, alebo to môže byť naše sérum, výnimočné sérum, ktoré obsahuje extrakt z perál. To je mimoriadne výnimočný, luxusný komponent. A máme teda tú starostlivosť, krásnu starostlivosť na deň, máme rôzne možnosti, v závislosti od toho, ako sa cítime. Či niekomu možno bude stačiť samotné sérum. Samozrejme, môže to takto urobiť. Niekto bude možno chcieť použiť taký korejský spôsob, taký layering. Čiže máme niekoľko vrstiev, jednu za druhou, tých aktívnych látok, ktoré naozaj budú veľmi intenzívne obohacovať našu pokožku a podporovať jej funkcie, tú revitalizáciu našej pokožky, tú reguláciu hydratácie. A máme tiež možnosť použiť úžasný regeneračný krém na noc alebo skvelú masku na noc. Takže naozaj máme veľmi, veľmi veľa rôznych možností. Je to dôležité tiež preto, pretože je veľmi dobré môcť zmeniť tie kompozície. Čiže máme najprv takú stabilnú prvú fázu, to je to očisťovanie, potom máme dva ďalšie kroky, ktoré sú tam dôležité. Máme ten peeling, máme tónovanie, neskôr máme ďalší krok, ktorý nemá nikto v skutočnosti. Môžeme povedať, že v tomto smere sme naozaj výnimoční v tej starostlivosti o našu pokožku, pretože tam máme naše kolagenové hydráty, tie úžasné, naozaj skvelé hydráty. A potom máme veľa ďalších, môžeme povedať, že také bohatstvo, aj krémy, aj sérum, aj maska. Takže naozaj máme veľmi veľkú ponuku. Máme komplexnú ponuku a to je naozaj úžasné, že tu sme v tom momente a ďakujeme veľmi pekne Duolifeu, že máme takúto úžasnú ponuku k dispozícii. A
Ja napríklad to robím tak, že viete, mám rozpísané, pozerám si, o, dnes je večer s kolagénovým nejakým produktom. Neviem, že to možno tiež tak máte, že máte na poličke všetky produkty a jednoducho si naozaj môžeme byť za ne vďační a hrdí na ne. Pozrite, neviem vám všetko naraz ukázať, ale sami viete, je to naozaj skvelé. Takže, čo, myslíte si to isté, čo ja? Pošlite mi nejaké srdiečka a teraz sa pozrieme, či máme samozrejme aj časť bibliografickú, pretože produkty nevznikajú len tak, z ničoho nič. Máme tie receptúry premyslené a samozrejme úžasný tím na čele s pani doktorkou Justinou Godin, ktorá dozoruje všetky tieto produkty, takže za mňa je to všetko a teraz budeme mať takú časť otázok a odpovedí a tu už vypnem tento screen sharing alebo zdieľanie obrazovky. Veľká vďaka, milá Iza. To bolo absolútne nevyhnutné a skvelé zhrnutie toho, čo sa dnes udialo z tej teoretickej roviny, pretože bez praxe, bez toho, aby sme vedeli, ako človek má používať kozmetiku, nikdy nedosiahne úspech. A sami veľmi dobre viete, že pravidelné používanie a aplikácia kozmetiky je nevyhnutná informácia nielen pre vás, ale aj pre potenciálnych biznis partnerov, ktorým tieto produkty budete chcieť odporúčať. Nož a poznatky o tom, ako tieto produkty máte používať, vďaka ním sa stávate takými expertami v očiach ľudí, ktorým tieto produkty ponúkate. A iba len to dobre odporúčanie, vhodné odporúčanie a expertné odporúčanie sa postará o to, že jednoducho budete vedieť vyvolať efekt spokojnosti a očarenia u tých osôb, ktoré s týmito produktami oslovíte. To znamená, my sa snažíme tak či onak reagovať na akékoľvek vaše informácie. Pretože áno, niekedy sa stáva, že človek nepochopí, ako má používať daný produkt a my sa práve preto snažíme tieto informácie pre vás prichystať a vám ich doručiť. Poďme teraz ďalej, aby sme všetko a všetkým vysvetlili, pretože máte zrejme veľmi veľa otázok. Myslím si, že tieto otázky zaznievali na čete počas celého webináru a ja si dovolím ako moderatorka viesť túto časť otázok a odpovedí. Niektoré otázky odovzdám tebe, milá Izabela, pokiaľ budem cítiť, že tieto otázky sa týkajú práve odporúčaní, ako je potrebné tieto produkty používať. Kým však začnem, mám tu takú, teda prečítala som si takú všeobecnejšiu otázku, či všetky krajiny, či všetky zóny, ktoré sú v komunite DuoLife, budú môcť používať od dnes naše novinky. Tu vám musím povedať a dodať, že sú také zóny, v ktorých vzhľadom na geografickú polohu mimo Európskej únie a nevyhnutnosti splniť ďalšie certifikačno-colné požiadavky, túto akciu a tieto produkty zatiaľ nebudú môcť využiť až o nejaký čas. Je to trh Veľkej Británie, Spojených štátoch amerických a Kanady. Ale členovia klubu zo všetkých ostatných zón nemajú žiadne obmedzenia a môžu okamžite využiť túto ponuku, ktorú som vám na tomto webinári predstavila. Takže nech sa páči, môžete si ich pozrieť v našom obchode, prečítať si o nich dôležité informácie a objednať si ich, pretože až používanie týchto produktov vám ukáže ich skutočnú silu a účinok. Prejdeme teraz, prosím, k vašim otázkám a vidím, že tých otázok bolo celá kopa, takže poďme teraz na ne. Prvá otázka. Od akého veku je možné používať peeling na tvár? Ja si dovolím na túto otázku hneď aj odpovedať, ako sme povedali na úplnom začiatku. Kolagenová línia a produkty z tejto línie sú produktami, ktoré sú
určené pre široký okruh spotrebiteľov, ktorí si začínajú u seba všímať prvé symptómy a príznaky starnutia pokožky. To znamená, môže ísť už u mladé osoby a nazdávam sa, že vzhľadom na charakter kolagénovej línie môžeme predpokladať, že to sú osoby, ktoré majú 20 a viac rokov. Ale vzhľadom na zložky, ktoré sú obsiahnuté v tomto produkte, môžeme zároveň bez problémov tento peeling používať, samozrejme s náležitou frekvenciou, aj u osôb v mladšieho veku. Vzhľadom na to, že tie drsné prvky tohto produktu sú mimoriadne jemnúčké. To znamená, máme tam aj ten enzymatický peeling, ktorý je mimoriadne jemný, ktorý nespôsobuje žiadne podráždenie pokožky. Samozrejme, deti alebo tínedžeri, to je ešte príliš mladá pokožka, ktorá v podstate ani nepotrebuje nejaký takýto doplnok alebo takéto aktívne zložky v podobe kolagénu. No a rovnako nepotrebujú ani peeling, respektíve tú exfoliáciu pokožky, ktorá u nich prebieha prirodzene, efektívne a teda takáto potreba u nich nie je. No ale nejaké mladšie dámy, mladší páni vo veku 20+, môžu tento peeling bez problémov používať, preto aby si refreshli svoju pokožku. Poďme teraz na ďalšiu otázku. A síce, či peeling budú môcť používať tento peeling tie osoby, ktoré majú podraždenú pokožku. Tie osoby, ktoré majú konkrétnu diagnózu, napríklad to môže byť taká rúža na pokožke alebo nejaké podobné zdravotné problémy, alebo tie osoby, ktoré majú, povedzme, aj akné alebo ďalšie takéto kožné diagnózy, tak vedzte prosím, že je to jednoducho diagnóza. Je to jednoducho nejaké ochorenie, nejaká choroba. A v takom prípade ja vám odporúčam, aby ste používanie peelingu konzultovali so svojím dermatológom. My sme nerealizovali žiadne testy nášho produktu z hľadiska nejakých pacientov alebo osob s konkrétnymi kožnými diagnózami. To znamená, my vám takúto radu dať nevieme a nemôžeme. Ale dermatológ bez problémov po oboznámení sa so zložením produktu vám túto radu bude vedieť uviesť. Poďme teraz ďalej na ďalšiu otázku. Skúsim pohľadať niečo pre Izu, aby aj Iza sa mohla chopiť mikrofónu a uviesť odpoveď. Iza, je možné peeling používať každý jeden deň? No nie, lebo to nie je potrebné, aby človek používal peeling každý deň. Tu by som povedala, že našim odporúčaním je to, aby to bolo dvakrát do týždňa. Pokiaľ by niekto chcel častejšie tento peeling používať, no tak môže. No môže to vyskúšať trikrát za týždeň, ale jednoducho pre účinok tohto produktu nie je potrebné ho používať častejšie ako dvakrát, no poťažmo trikrát do týždňa. Super, veľká vďaka. Tak prosím, poďme na ďalšiu otázku, tiež určenú pre teba. A síce, prečo je potrebné hydratovať pokožku pred použitím hydrátu? To je dôležitá otázka. Áno, to je dobrá otázka, takže si to prosím ešte raz zhrňme. Kolagénové hydráty, ako veľmi dobre viete, sú výnimočné produkty v našej sérii. Pretože to sú produkty, o ktorých musíme si, alebo na ktoré si musíme pamätať, respektíve takto. Sú to produkty, v prípade ktorých nesmieme zabúdať na to, že v letnom období musíme ich uchovávať v chladničke. To znamená, dáme si ich do škatulky a tak do chladničky. Prečo? Pretože tieto produkty si udržiavajú svoju biologickú aktivitu, to znamená tie všetky svoje aktívne molekuly a zložky, ktoré majú efektivitu vtedy, keď ich máme v teplote 5 až 28 stupňov. To znamená, takisto aj v Taliansku, vo Francúzsku, v Poľsku. Máme teraz už vyššie teploty, však veľmi často nad touto teplotou. To znamená, kto to doposiaľ neurobil, tak prosím, dajte si tieto produkty, tieto hydráty do vašich chladničiek. A už vám poviem, že prečo je to potrebné na veľkú pokožku. Už pretože voda vám bude aktivizovať tie molekuly kolagénu. Vďaka vode kolagén
bude podliehať hydrolyze, ako spomenula pani doktorka, priamo na našej pokožke. A voda umožní tým molekulám, to znamená tým aminokyselinám, preniknúť do hlbších vrstiev, bude ich aktivizovať a bude udržiavať vlhkosť v tých hlbších častiach epidermii. A voda je absolútne nevyhnutná k tejto procedúre. A ešte raz chcem zdôrazniť, že tonikum nám nebude nahrádzať túto funkciu, pretože tonikum má funkciu tonizácie. A ak ho budeme aplikovať na pokožku, tak musíme počkať, kým tonikum začne fungovať, začne pôsobiť na našej pokožke, keď bude tonizovať a vyrovnávať to naše pH-čko kyseliny maslovej. A potom, keď už budeme cítiť, že naša pokožka je suchá, vtedy budeme môcť aplikovať, že si to môžeme tak rozprášiť práve rozprašovačom takú vodu alebo na prstoch si môžeme takýmto spôsobom navlhčiť pokožku a potom môžeme naniesť kolagénový hydrát. To znamená, ešte raz, bude to vyzerať takto. Takto si aplikujeme na ruku z našej fľašky, pretože má takú pumpičku. Si takýmto spôsobom aplikujeme na dva stlačenia produkt. Teraz si to dám na druhú stranu, tu si to takýmto spôsobom navlhčím. Nemá to byť nejako to, že nám to bude až kvapka z tej tváre, má to byť tak zľahka navlhčené. A ja si to takýmto spôsobom môžem rozmasírovať ten kolagénový hydrát spolu s vodou. A jeho úlohou je tak ľahko aplikovať ten produkt na našu tvár. Neskôr môžeme si takýmto spôsobom poklepať brúškami našich prstov. Keď si k tomu ešte pridáme Elixir Rose, to si dáme na jedno stlačenie z tejto nádobky. A stačí takéto jedno stlačenie, na polovicu si ho rozdeliť do okolia jedného oka a do okolia druhého oka, pretože máme mať samozrejme tú pokožku nášho oka opäť hydratovanú, to znamená, opäť si ho dáme takto v bodoch, z vonkajšej strany smerom k vnútornej a potom na viečko a takýmto krúživým pohybom vo väčšej vzdialenosti od oka, aby produkt sa nedostal do oka. A my cítime, ako tento produkt začína spolu s tou vodou sa miešať, účinkovať, tie zložky, molekuly začínajú pôsobiť a začínajú prenikať do hlbín našej epidermy. A my potom čakáme, kým sa to celé absorbuje a potom si to môžeme ešte opätovne preklepať takýmto pohybom ruky a dlane, aby bol produkt zavedený čo najhlbšie do našej pokožky, na našu pleť. A teda ešte raz, aby som to zhrnula, voda je dôležitá a ešte jedna informácia, tonikum nenahrádza vodu. Tonikum má samostatný účinok, samostatnú funkciu a dajte vedieť, či je toto jasné. Či rozumiete tomuto odkazu, ktorý som sa snažila čo najjasnejšie odovzdať. Veľká vďaka, ja som to tiež pozorne počúvala, milá Izabela. Ja som to zrejme zjednodušila počas mojej prezentácie, keď som povedala, že tonikum môže predstavovať ten podklad pre hydrát, ale tu veľká vďaka, milá Izabela, za vysvetlenie, za korekciu tej informácie, ktorú ja som uvidela počas mojej prezentácie. Izabela je absolútnou praktičkou, čo sa týka používania kozmetiky, kolagénovej kozmetiky. Duolife je to tá najlepšia a najnaslovovzatejšia expertka, takže naozaj počúvajte tie informácie, ktoré vám chce ona odovzdať. Poďme teraz ďalej. A síce, či peeling je určený pre všetky druhy pokožky, na to si dovolím odpovedať. Áno, pokiaľ sa bavíme o zdravej pokožke, tak to je tá normálna, respektíve citlivejšia pokožka. Je to pokožka mužov aj žien. A predovšetkým tak, ako Iza povedala a spomenula rôzne tie pokožky, či už je to suchá, alebo zmiešaná pokožka, alebo taká premastenejšia pokožka. Každý jeden typ pokožky si poradí s tým, aby prijal všetky zdraviu prospešné zložky v peelingu. To znamená, bez problémov môžu všetky typy pokožky tento produkt používať. A ešte jedna otázka, ktorá je spojená s tým akné a s tým typom pokožky. A síce, že či tento produkt bude vhodný pre takú cievnatejšiu pokožku. A vieme, že takáto pokožka to ešte nie je
nejaká diagnóza, to ešte nie je, povedzme, nejaká taká diagnóza ako napríklad akné alebo nejaké zdravotné ekzémy, výrážky. A myslím si, že tie osoby, ktoré poznajú svoju pokožku počas používania kozmetiky rôzneho typu, tak tieto osoby budú vedieť, že je potrebné konzultovať použitie tejto kozmetiky s dermatológom, prípadne so svojou kozmetičkou, ku ktorej tieto osoby chodia. A práve táto osoba, expert, dermatológ, kozmetička, budú vedieť, či práve tento produkt je pre vás vhodný. Ja samozrejme tu nevidím nejaké väčšie kontraindikácie, pretože peeling je mimoriadne jemnučký, ako som spomenula, a tá cievnatá pokožka je takou pokožkou, ktorá nevyzerá rovnako počas celého roka. Vieme, že sú také obdobia, keď tá pokožka je citlivejšia, keď tá pokožka vyzerá ako keby horšie, je podráždenejšia, môže horšie reagovať na mechanický peeling, ale sú aj také obdobia, v ktorých táto pokožka vyzerá absolútne normálne a bude bez problémov vedieť prijať zdraviu prospešné zložky týchto produktov, aj čo sa týka exfoliácie tých odumretých buniek na našej pokožke. Ďalšia otázka už zaznela, ale tu je ďalšia. Izabela, otázka na teba. Je možné peeling používať pred tým, ako sa vystavíme slnečnému žiareniu? To znamená, môžeme peeling jednoducho pred tým, ako pôjdeme na pláž, to znamená, povedzme, ráno už vieme, že ideme kdesi vonku, bude nás celý deň pražiť, môžeme tento peeling používať? No, ja by som tieto dva momenty rozdelila, pretože v skutočnosti, pokiaľ sa chceme ráno opaľovať, tak by bolo dobré, aby sme si urobili taký domáci wellness večer predtým. A potom naša pokožka bude mať šancu sa zachovať tým správnym spôsobom, potom bude skvele očistená a na druhý deň si môžeme aplikovať konkrétne kolagénový hydrát, potom chvíľočku počkáme a po tom našom dennom rituále starostlivosti si môžeme aplikovať bez problémov krém s filtrom a potom môžeme ísť von a opaľovať sa. Také to je moje odporúčanie. Super. Poďme ďalej, pretože tu je niekoľko otázok mimoriadne podobných, ktoré sa týkajú práve pochybnosti o tom, ako je možné a vhodné používať peeling. Objavuje sa aj otázka, a síce ako používať peeling v lete, ale myslím si, že tvoja odpoveď nám už zároveň vysvetlila aj tajomstva tejto otázky, ale zároveň je tu ďalšia otázka, že či po použití peelingu je možné si aplikovať make-up na tvár. Určite áno, samozrejme. Sami dámy uvidíte, ako tento peeling bude účinkovať a pôsobiť na vašej pleti. Podľa mojej mienky tento peeling pôsobí účinne, ale na druhej strane je veľmi jemný. To znamená, bez problémov po aplikácii peelingu, po umytí, po aplikácii kolagénového hydrátu, respektíve kolagénového séra alebo samotného denného krému alebo nočného krému, môžete samozrejme okamžite aplikovať aj make-up. A možno už iba jedna taká praktická záležitosť. Pokiaľ ide o kolagénový krém, ten denný krém, krém na deň, tak tento krém má veľmi veľa kolagénových zložiek a ako viete, tie osoby, ktoré tento krém majú, tak viete, že on má takú ľahkú konzistenciu. A ja by som odporúčala tento krém buď uschovávať v chladničke, alebo posnažiť sa, aby teplota, v ktorej tento krém bude, aby nebola príliš vysoká. Pretože pokiaľ cítime a vnímame, že v našej kúpeľni je vysoká teplota, napríklad nemáme klimatizáciu v tej miestnosti, alebo vieme, že jednoducho tam býva teplo, a máme tam uschovaný aj ten krém. A samozrejme, pokiaľ si napríklad aj tento krém chcete kúpiť, lebo máte teraz dobrú akciu na tento produkt, tak ja by som navrhovala, aby si tento produkt si uschovali v chladničke pre bezpečnosť, pretože, opakujem, tento krém má nielen takú konzistenciu, ale aj to bohatstvo
kolagénových zložiek v ňom ukrytých spôsobuje, že ten produkt je veľmi jemný. Tak, tutaj potvrdzam, jak najbardziej korzystajme z lodówki v tak teplé dni, jeżeli chodzi o... Áno, potvrdzujem, samozrejme je potrebné využiť chladničku a on je podobný ako hydrát kolagénový, takže naši technológovia, ktorí pripravujú receptúry, naozaj sa napracovali veľa, aby kumulovali tak veľa aktívnych látok. A samozrejme, odporúčame používanie tohto krému aj s priloženou takou špachtličkou. A určite budete veľmi spokojní s používaním tejto kozmetiky. Dobre, ešte máme jednu otázku, ktorá je naozaj taká technická. Zdýka sa chladničky. Dobrá otázka. Musím si ju nájsť. Aha, vidím. A to sme už mali tú otázku, alebo nie? Môžeme aj tonikum ponechať v chladničke, aby sme cítili viac tej sviežosti na tvári. Áno, nemáme žiadne kontraindikácie. To je dosť dobrý nápad. A navyše, samozrejme, bude mať takú pridanú hodnotu ochladzovaciu. Čiže keď si teraz trošku na seba striekne, má ten ďalší efekt, to som chcela už predtým povedať, je dobre, že sme sa k tomu vrátili. On skvele vonia, naozaj. Dievčatá, nielen, aj páni. Myslím si, že to je naozaj taká jemná, luxusná, elegantná vôňa, že už si teraz predstavujem, že keď pôjdem s priateľkami na aperitív a vyťahnem toto tonikum, tak sa všetky budú pýtať, čo to je, pretože určite to budú veľmi chcieť, pretože má fantastickú čarovnú vôňu, až si musím teraz trošku strieknúť na krk. Až ti závidím, naozaj. Takže áno, naozaj čarovná vôňa. Tak, všetky naše produkty majú naozaj neopakovateľnú vôňu. Aj tu sme sa snažili, aby táto vôňa bola neopakovateľná, zároveň jemná, delikátna, aby samozrejme mohli aj páni využívať toto tonikum rovnako ako dámy. A možno ešte také otázky skôr na mňa krátke, skúsim ich rýchlo zhrnúť. Aký je pôvod glycerínu? Glycerín je pôvodný, je to rastlinný glycerín, 100% prírodný, takže to nepoužívame žiadne syntetické zložky. Glycerín je, získame prirodzeným spôsobom a samozrejme jeho úlohou je predovšetkým udržiavať hydratáciu a pomáha transportovať aktívne látky do hĺbších vrstiev našej pokožky. Ešte otázka. Tu bola veľmi jedna zaujímavá. A všetkých 6 produktov je potrebné používať ráno aj večer? Ak niekto môže si kúpiť len 3-4 produkty, ktorý z nich je najdôležitejší. A zdá sa mi, že to je veľmi dobrá, ale ťažká otázka, pretože všetky tieto produkty sú veľmi dôležité. Avšak, ak by som mala zhrnúť, tak určite nesmiete vynechať gel na tvár, pretože to je to úplne akože poráža konkurenciu z pohľadu každej svojej hodnoty. Tá účinnosť tohto produktu je naozaj neuveriteľná. Aj keby sme ho zmenšili jeho objem na polovicu, aj tak vám bude stačiť na celý mesiac. Je to naozaj produkt, ktorý ja považujem za dokonalý, ideálny, skvelo umývajúci a vynikajúco odstraňuje zvyšky make-upu, takže to určite musí mať. A okrem toho si myslím, že by ste mali mať, ak si máme vyberať spomedzi našich dvoch noviniek, tak si musíte zabezpečiť tonikum. Tonikum na tvár, to je naozaj... Tu hráme o naše zdravie, o dobrú kondíciu našej pokožky a to už sa nepozeráme len na kozmetické účinky, ale na tú ochrannú bariéru pokožky. A ako tretí produkt, jednoznačne by som vybrala jeden z kolagénových hydrátov na tvár, aby ste videli, aké efekty má takýto čistý kolagén na našej tvári, ako štvrtý, samozrejme, kolagénový krém. Ak si nemôžete dovoliť oba produkty súčasne,
tak si myslím, že určite by ste mali využiť ten krém na noc, pretože má veľmi takú vyživujúcu, hustú konzistenciu a dokonalo sa hodí na používanie aj počas dňa, aj pred spánkom. Samozrejme, ak môžete, vtedy je dobre použiť aj ten výrobok, ktorý je určený na deň. Takže ďakujem veľmi pekne za túto otázku, lebo naozaj bola veľmi zaujímavá. A teraz ešte doslova na záver, tu je ešte otázka, kedy sa objaví čistiaca pena kolagénová. Samozrejme, myslíme na to celý čas. Nemôžeme nič sľúbiť, ale celý čas náš tým špecialistov, technológov pracuje, počúva samozrejme počúva to, čo potrebujete, snaží sa tomu výzvu ústretiť. Takže myslíme na to, pracujeme naozaj intenzívne a myslím si, že sa budeme môcť tešiť aj z ďalších produktov v rámci kolagenovej línie. A ešte otázky dve, také krátke na Izu, pretože čas nás už naozaj doháňa. Máme si masírovať alebo najprv naniesť na tvár a potom opláchnuť? Ešte raz, máme dve možnosti pre tých, ktorí majú citlivú pokožku, takú reaktívnu, by som povedala, alebo nemajú radi pokožka, ktorá nemá rada vtieranie. Môže to byť taká pokožka, ktorá nemá veľmi rada tú masáž, aj keď tie jemné prvky v tom peelingu sú naozaj veľmi jemnúčké. To sú prírodné, ako ste už počuli, prírodné zložky, prírodné drobné zrniečka. Môžeme ho použiť aj tým spôsobom, že si ho ponecháme na tvári a potom i veľmi jemne pohľadkáme, premasírujeme, veľmi jemne tvár a potom opláchneme. A po tých 10 minútach si môžeme ešte dodatočnú masáž urobiť a vtedy až opláchnuť. Čiže máme takú veľkú slobodu a voľnosť, môžeme si to sami upravovať, môžeme sami vidieť, ako naša pokožka reaguje, čo je pre nás príjemnejšie, môžeme to vyskúšať v okolí dekoltu alebo krku, možno trošku viac popracovať, tu máme trošku hrubšiu, tu pokožku bude trochu inak reagovať ako pokožka na tvári, najmä ak máme pocit, že tá pokožka je citlivá, alebo taká trošku prekrvená. Takže v závislosti od toho, akú máme pokožku, či je taká zmiešaná, alebo napríklad taká masnejšia, môže to fungovať s jemnou masážou a tí, ktorí majú také reaktívnejšiu pokožku, stačí naniesť a počkať na tú enzymatickú reakciu. Ďakujem. Pekne, a teraz posledná otázka. Produkty si musíme nanášať jeden za druhým so zachovaním tých prestávok na ich vstrebanie, vyschnutie, skôr vstrebanie, alebo či môžeme jednoducho ich nanášať rýchlejšie. Napríklad, myslím si, že väčšina ľudí má na mysli už po tých predošlých našich rozhovoroch, že či musíme čakať, až kým hydrát úplne vyschne. Haló? Máme nejaký zrejme technický problém, ale áno. Ak ma počujete, mám tu nejakú prestávku, neviem, či pani... Áno, bolo to u mňa. Neviem, v ktorej fáze sa skončila moja otázka, ale myslím si, že bola kompletná. Či počkať, alebo... Takže je to tak, že... Predstavujem si to tak, že ráno si môže niekto povedať, o Bože, ja si mám teraz všetky tie časti urobiť a čakať ešte, kedy vyjdem z domu. Nie je s tým žiaden problém. Predovšetkým, samozrejme, peeling, tak ako sme si povedali, my nerobíme každý deň, ale tie ostatné kroky sú naozaj dosť rýchle. Takže tí, ktorí s nami už nejaký čas strávili a používajú naše produkty, môžu vám potvrdiť, že dajte nám nejaký signál, napríklad, či to naozaj tak je, že keď začíname
mať už zritualizované tieto veci, tak viete, ide to rýchlo. My to teraz hovoríme krok po kroku presne, aby vám nič neuniklo, ale neskôr je to otázka takého rýchle aplikácie. Bože, použijeme to, dáme si bum, bum, bum a je to. Takže naozaj dôležité je, aby ten peeling zafungoval, aby sa tie enzymy spustili. Na to tých 10 minút potrebujeme. Chceme, aby zafungovali tie enzymy. Keď to rýchlejšie umieme, samozrejme, bude to fungovať, ale ten kompletný proces je naozaj tých 10 minút. Takže tu si dvakrát v týždni musíme urobiť tú pauzu. Môžeme si zobrať nejakú knihu, alebo si pustíme nejakú príjemnú hudbu. Môžeme si urobiť takých 10 minút relaxu s peelingom pre seba a neskôr, alebo jemné vtieranie, masáž, alebo hneď umieme, následne nanášame rozprašovačom tonikum, tú mlu, alebo z vzdialenosti 20 cm, alebo priamo na vatový tampon, alebo na dlaň, na končeky prstov a to je moment a počkajme tú chvíľku, lebo naozaj to je skutočnosť len chvíľka a tá hmla sa vstrebe a nezabudeme na to, že tá pokožka už bude taká otvorená, keď to tak poviem, už nebude mať tú mŕtve čiastočky pokožky, nebudú tam žiadne nečistoty, nebudú tam už nejaké ďalšie produkty kozmetické alebo make-upy, pretože to je efekt toho peelingu. On má to všetko odstrániť a potom je tá pokožka krásne vyčistená, otvorená, pripravená a to tonikum nám okamžite sa vstrebáva a tam už bude vyrovnávať pH. No to je ten moment, keď chceme, aby to fungovalo. To tonikum má fungovať, má nám pomôcť v tom obnovovaní mikrobiomu, aby tá pokožka bola mierne kyslá a keď cítime, že už je to suché, pridáme si vodu, stačí to takto slabúčko, trošku rozprášiť, alebo na končeky prstov a vtedy už nanášame kolagénový hydrát pro kolagen. Rose alebo face platinum. Je to takto v poriadku? A neskôr krém a tak ďalej. Takže je niekoľko momentov, kde treba jednoducho trošku počkať, pretože ináč ten produkt nebude v tak plnej miere fungovať. Veľmi pekne ďakujem. Vidím, že všetkým je to jasné. Nielen pre mňa, ale aj ostatným. To bola posledná otázka, ktorú ste nám zadali. Ak máte ešte nejaké ďalšie otázky, veríme, že predpokladáme, že sa budú objavovať aj potom, čo si túto kozmetiku zakúpite. Možno ešte budete potrebovať niečo. Samozrejme, pýtajte sa formou mailu našu adresu info@duolife.eu. Na túto adresu môžete smerovať všetky svoje otázky a aj svoje dobré dojmy z týchto produktov. Samozrejme, viem, že keď je ticho, je všetko v poriadku, ale my by sme boli veľmi radi, keby to ticho sme nemali, ale keď sa vám niečo páči, keď ste spokojní, tak ako keď vidíme tieto srdiečka nám posielate, píšte nám aj na naše zákaznícke linky, na mail, ktorý som povedala, čo máte pocit podpory, čo sa vám páči, pretože to tiež nás veľmi motivuje celý tým, ktorý na tom veľmi tvrdo a ťažko pracuje, ale samozrejme aj s veľkou radosťou aj pre vás, aj pre nás, aby sme mohli byť v tej hre samozrejme úplne na tom najpoprednejšom mieste na čele. Ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešné stretnutie, veľmi pekne ďakujem Iza za tvoje obrovské poznatky, ďakujem celému týmu marketingovému, ktorý sa postaral z obsahovej, propagačnej, technickej stránky o dnešný webinár. Ďakujem všetkým manažérom jednotlivých zahraničných trhov, ktorí tak dokonale podporovali členov klubu z každého kútka zeme počas tohto webinára. Ďakujem všetkým tlmočníkom, že to celé zvládli a že stíhali. Naozaj ste nenahraditeľní. Myslím si, že umelá inteligencia pri všetkých svojich plusoch, ktoré má,
sa musí ešte chvíľku počkať na svoje prvé miesto. Ďakujem predovšetkým vám, účastníkom, za celý tento náš spoločný večer a verím, že sa onedlho uvidíme na ďalšom veľmi zaujímavom webinári, na ktorý vás už dnes z tohto miesta pozývam. Prajem vám dobrú noc, pekný zvyšok večera. Ďakujeme všetkým a dovidenia.